Myslím si, že to vidíme v každodennej praxi. Možno to, čo nás o tom informovalo, bola epidémia covidu. Určite si všetci pamätáte, aj ja a moji kolegovia si to pamätáme, ako nám ľudia dokonca tlieskali z balkónov. Pretože či chceme alebo nie, my ako všeobecní lekári sme prvá línia. Prvá línia či v dobrom, keď pacient potrebuje len potvrdenie do práce, alebo v zlom, keď je epidémia covidu, špecializované ambulancie sú zatvorené a treba aj napriek tomu poskytovať zdravotnú starostlivosť. Takže to je jedna vec, že potrební sme. Druhá vec je, ako sa k tomu stavia zvyšok spoločnosti a to, o čom hovoríme už roky. Ja už trúfnem povedať, že už pracujem v medicíne dlho a odkedy som nastúpila pred 20 rokmi, tak sa stále hovorí o tom, že nám populácia lekárov, to je pravda, že aj špecialistov, ale aj všeobecných lekárov starne. Keď vidíme tie čísla ohľadom priemerného veku všeobecného lekára, tak myslím si, že žiadny človek, ktorý nad tým trošku rozmýšľa, nemôže ostať spokojný, pretože jeho všeobecný lekár má v priemere 59 rokov, čo je v niektorých odvetviach už čas, kedy odchádza do dôchodku. A myslím si, že nikto nechceme, aby sa o nás starali teraz bez úražky lekári, ktorí sú už starší a zaslúžili by si zaslúžený odpočinok a nie sedieť v ambulancii vo veku 80 rokov. Takže je to niečo, čo, ak sa nad tým človek zamyslí, sa malo riešiť už dávno predtým. A teraz iba vyťahujeme horúce zemiaky, ale nejako to urobiť musíme. Takže aj my sa snažíme ako SNM lekárska fakulta prispieť k tomu a vyprodukovať aspoň to málo lekárov, ktorí by sadli do všeobecných ambulancií, čo sa dá. Dovolím si iba na úvod takú poznámku, že je veľmi nešťastné, ako sa to v našej spoločnosti všetko polarizuje. Vrátane toho, že sa veľmi vymedzujeme medzi lekárov primárneho kontaktu a špecialistov. Ja si myslím, že stále by tá myšlienka mala byť, že by sme mali pracovať spoločne ako tím. A či už my budeme prvá línia a budeme vysielať pacientov na vyšetrenia, tak ako to funguje teraz, určite, že tento systém je akceptovateľný, avšak mal by byť potom bez tej odozvy od špecialistov, ktorí často pacientov odošľú preč, teda vybavia vo dverách a tak ďalej, so všetkými tými následkami, ktoré to bohužiaľ môže mať aj pre zdravotný stav pacientov. Ako to zatraktívniť? Je to veľmi ťažká otázka. Je to veľmi ťažká otázka, pretože je to od financií, ktoré sú dôležité, nebudeme klamať, že sú dôležité pre každého z nás, až po to, ako si zase tá spoločnosť toho lekára váži, pretože bohužiaľ si myslím, že aj keď, tak ako som povedala pred chvíľočkou, nám kedysi tlieskali, nie je to ani tak dávno, na balkónoch, tak potom, ako prešiel COVID, tak sme opäť, poviem to tak, možno škaredo na konci potravinového reťazca. Je pravda, že tých posledných 10 rokov bolo naozaj v rámci toho všeobecného lekára, trúfim si povedať, zlomových. Ten obsah práce sa zmenil radovo o 50, 60, možno 70%. Takže myslím si, že tento trend, ktorý sme nastúpili, treba iba výrazne podporovať. Ja nie som zastancom toho, možno mi niektorí kolegovia budú odporovať, ale nie som zastancom toho, že všeobecný lekár by mal zrazu začať robiť všetko od spirometrie, sona až po neviem aké komplikované výkony. Myslím si, že stále máme rezervy aj v tom, čo je v súčasnosti naplnené našej práce, od preventívnych prehliadok počnúc až po teraz výkony, ktoré voláme ako tzv. Výkony nad rámec kapitácie, kde sa môžeme starať erudovanie o pacientov s arteriovou hypertenziou, dyslipoproteínemou a obezitou. Takže ja si myslím, že ten trend, ktorý máme nastúpený, je veľmi dobrý a pracovať na tom a nedať sa zahltiť tým, že viete, dneska sa dá kúpiť všetko od sonografického prístroja až po neviem aký zložitý algoritmus, ktorým sa dá vyšetrovať, ale vráťme sa k tomu, k tej podstate, že to, čo vieme poskytnúť tomu pacientovi v rámci tej ambulancie, ale relevantne. Nie len preto, aby sme tam mali 10 prístrojov, ktoré pacient zbadá, keď vchádza do ambulancie.